Takže ahojte, chcem vás pozdraviť z lesa. A zistujem, že sa mi dobre zdieľa takto pri chôdzi a v prírode. Ako keby vnímam to napojenie na seba viacej. A vnímať to napríklad, že nemám pripravenú reč a len načúvať vlastne seba a čo chcem povedať, sa mi to ako keby samo ukáže, že nejaká téma alebo niečo, čo by som chcela pozdieľať. A možno to pre niekoho vyzerá tak, že som egoista a že nie som ešte tam a že sa len chválim a povyšujem a bla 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 rozprávam o ničom. Aj to je super, aj to je v poriadku. Z pohľadu každého, ako vníma moje videá, tak to vníma rôzne. A tiež to ako nesúdim, neodsudzujem, keď to takto vníma, je to jeho vnímanie. Tam ide o to, že či ja sa ešte na to chytím, hej, alebo či tam mám niečo v sebe, že mi to vadí, alebo keď ma niekto zhejtuje, že či mi to vadí, či ma to bolí, či ma to dáva dole. Teraz sa mi to už ako keby ani nedeje v tom, že som sa uvoľnila do toho, že čokoľvek zdieľam a rozprávam, tak je to nejaké moje poznanie, moje vnímanie, hej. A ako inak mám rozprávať, ak nie cez ten hlas, cez nejakú myseľ, nejakú tú časť moju, ktorá vlastne toto sprostredkuje. A bytie sa nedá preniesť, to ticho vlastne je ticho, hej, a v tom tichu je všetko. Takže skôr sa približujem k tomu opísať to, ako sa cítim, ako vnímam niektoré veci, čo sa mi dejú a už ako mi to plní v takej väčšej ľahkosti a odovzdanosti v tom živote. Takže toľko k tomu ešte, kto ma sleduje, že zdieľam fakt nepripravené videjka v tom, že o tom to je, že sa mi to vlastne stiahne ako keby z toho bytia a rozprávam potom ako keby cez ten hlas, cez tú myseľ, hej. Ale už je to v takej väčšej ako keby čistote, hej, že možno hĺbke a v takej viac jednoduchosti. Takže toľko k tomu. Tak krásne okamihy so sebou samým, priatelia, alebo kto ma sleduje a niečomu to pomáha.